Scinte ty mat. O, nachytaj. Neznášam, keď sa mi niekto dotýka jedla. Čau, Vikino. Kto? Tie lístky do kina, to bol skvelý nápad. Hej. A na čo ideme? Na nejakú romantiku, že? Daj si. To je super, že spolu chodíme. Ale musíš ma rozmaznávať. Topánky, handry, všetko. Takže si priprav peňaženku, lebo inak z toho nebude nič. Ja? Vieš, už musím. Jaký ste zlatúčky.